Aby som si kávičku. Ja by som chcel byť tým kapitánom. Ja už som kapitánom bol. Marcel, od mami. Aha, sestra pozdravuje. Marcel, kam ideš? Lážošek, nehuj sa skokať, lážošek, nehuj sa skokať. Marcelko, tak, Marcelko. Jánko, ty si už myslí, Rádko, páci. Marcel, tak môžeme byť tí kapitáni. Chalani, tak určite. Marcel Forgáč, Ján Lašák a Radoslav Rančík v novej športovo-zábavnej show Tak určite od 6. októbra na Jednotke.